sa Klára a som dokonalá. Viem to, lebo mi to všetci hovoria. Mama, tato, babka, aj prababka. Vlastne nie tak úplne všetci. Mám aj detka. On jediný to o mne nikdy nepovedal. Ale to sa neráta. Detko je starý mrzlut, ako vravíva babka. A reči mrzluta až tak neplatia. Do školy som začala chodiť tento september. Vôbec som sa nebala. Školu totiž poznám perfektne. Moja babka tam pracovala ako učiteľka. Kým nešla minulý rok do dôchodku, chodievala som do práce s ňou. Škôlka ma totiž prestávala baviť. Babka ma naučila čítať aj počítať. Kresliť viem od malička. Mama vraví, že mám talent. Aj spievanie mi ide. Najradšej spievam prababke. Síce je trošku náhluchlá, ale môj spev určite počujem. Lebo stále by potom totiž dlho tlieska a veľmi ma chváli. Do školy som teda išla pripravená na 100%. No neviem, na čo ty do tej školy pôjdeš, keď už všetko vieš. Usmieval sa na mňa tátko môj prvý školský deň. V duchu som mu musela dať za pravdu. Sama som bola zvedavá, čo také zaujímavé ma v tej škole chcú ešte naučiť. Určite budeš najkrajšie dievča z triedy, kývala mi prababka. Aj v tom som s ňou musela súhlasiť. Mama ma obliekla na jednotku. A určite najmúdrejšia, pritakala babka. Hej, zahundral detko, a jediná budeš mať okolo seba sprievod. Škaredo som na ňo zazrela. Mne vôbec neprekážalo, že ma odprevádza celá rodina. Vedela som, že babka má v škole kamarátky učiteľky, s ktorými sa určite rada stretne. A vedela som aj tom, že sa určite rada pochváli svojou vnučkou prváčkou. Presne tak to aj bolo. Kým sme prešli na školský dvor, zastavili sme sa v zborovni. Babku tam vyobímali, vyboskávali, mne sa poprihovárali a bolo. Zaujímavejšie to však bolo potom v triede. Obzerala som sa po svojich spolužiakov a bolo mi z nich trochu do smiechu. Niektorí sa báli, niektorí hanbili. Ja som sa cítila ako doma. Nevyvaľovala som oči na učiteľku, tak ako ostatní. Tetu Magdu som poznala. Niekedy k nám zašla na kávu. Pozná niekto z vás už písmenka? Opýtala sa, keď sa s nami trošku zoznámila. Ja! Zdvihla som ruku tak vysoko, ako sa len dalo. To, aby si ma všimla. Na moje sklamanie sa tých rúk okolo mňa zodvihlo viac. A vie niekto z vás už aj čítať? Ja! Vyskočila som z lavice. Teta Magda podišla ku mne a pohľadkala ma po vlasoch. Dobre, dievčatá, zajtra si to vaše čítanie vyskúšam. Ostala som zarazene stáť. Dievčatá? Povedala dievčatá? Obzerala som sa po triede a v tom som ju zbadala. Sedela v poslednej lavici a ešte stále sa hlásila. Môžeš si sadnúť, Klárka, upozornila ma teta Magda. Poslušne som si sadla. Ukradomky som sa však ešte stále pozerala za dievčaťom, ktoré vraj vie čítať. No to by som chcela vidieť.